Zdravím vás pri novom videu na kanáli Top Network.sk. Dnes sme si pre vás zostavili nový rebríček 5 najlepšie platených zamestnaní na Slovensku v roku 2021. Ak si práve vyberáte vašu budúcu kariéru, tak vás naše video určite zaujme. Pri zostavovaní rebríčka sme sa pozerali na priemerný plat pozície v hrubom, teda pred zdanením. Keďže sme si museli vybrať jednu lokalitu, aby boli podmienky vyrovnané, vybrali sme si naše hlavné mesto, Bratislavu. Na 5. mieste sa umiestnila pozícia generálneho riaditeľa spoločnosti. Väčšina riaditeľov v Bratislave zarába od 2600 do 7600 eur mesačne, aj keď plat na tejto pozícii vo veľkých firmách sa môže vyšplhať na oveľa väčšie sumy. Zväčša ide o kariérny vrchol a dostať sa na túto pozíciu vyžaduje veľa úsilia, schopnosti manažovať ľudí a robiť kritické rozhodnutia. Riaditelia sú zodpovední za celý chod spoločnosti a ak by zlyhali, mohli by položiť na kolená celú firmu. Práve táto vysoká zodpovednosť a dlhé pracovné hodiny zaručili pozícii generálneho riaditeľa miesto na našom rebríčku. Na 4. mieste sa umiestňujú bankoví alebo portfólioví manažery. Typický bankový manažer zarába od 2700 do 8200 eur. Tento plat si zaslúžia kvôli vysokej zodpovednosti za tisíce, ak nie milióny eur v investíciách, na ktoré musia dozerať, aby nestratili peniaze klientov banky. Zvyčajne, čím vyššiu sumu musia spravovať, tým viac zarábajú. Aby ste sa dostali na túto pozíciu, potrebujete zvyčajne univerzitné vzdelanie v odbore ekonómie, manažmentu alebo marketingu. Taktiež je vyžadovaná precíznosť, hlboká znalosť trhu a zároveň schopnosť presvedčiť klientov, aby vám svoje peniaze zverili. 3. miesto obsadili právnici. Sice táto práca nie je zďaleka tak strhujúca, ako je ukazované v seriáloch, dobrý právnik vám je často zachrániť veľký majetok. To, že si potom naúčtuje polku tohto majetku, je už vec druhá. Zvyčajne najviac zarábajú advokáti a firemní právnici. Tí si odnesú každý mesiac od 3000 do 8600 eur v našom hlavnom meste. Ide však o pozíciu s vysokou konkurenciou a zodpovednosťou. Aby ste si zaslúžili tento plat, musíte perfektne ovládať právo a mať úžasnú schopnosť dostať vašeho klienta z hociakej situácie. Na 2. mieste sa tiež umiestnila pozícia z právnickej oblasti, tentokrát však tá súdnická. Sudci na Slovensku zarábajú od 3600 eur na najnižších súdoch až po neuveriteľných 10 000 eur mesačne na najvyššom a ústavnom súde. Veľká časť si dokonca vyrába prednáškami na univerzitách. Cieľom tak vysokého platu je to, aby sudca nemal nutkanie príjmať úplatky. Na to, aby ste sa stali sudcom, musíte byť bezúhonný, teda nemať žiadne trestné zápisy, musíte mať aspoň 30 rokov, byť členom právnickej komisie, byť magistrom v právnom odbore. Ak tieto podmienky spĺňate a uvoľní sa miesto na sudcu, ktorých je pomerne málo, tak sa môžete o toto miesto uchádzať. Potom čelíte komisii, ktorá vyhodnotí vašu znalosť práva, psychický a morálny stav. Ak vás komisia schváli a dostanete miesto sudcu, tak vás čaká každodenné ťažké rozhodovanie. Sudca sa totiž nemá riadiť morálnym kompasom, ale zákonom. Na 1. mieste sa umiestnili ľudia, ktorí radi režú do iných a ich orgánov. Hovorím samozrejme o chirurgoch. V tejto profesii sa platy pohybujú od 4000 eur mesačne až do 12 000 v hlavnom meste. Ide o veľmi špecializovanú prácu, na ktorú musíte veľmi dlho študovať, minimálne 10 rokov. Neurochirurgovia, ktorí zvyčajne zarábajú najviac, zvyčajne študujú 15 rokov, či s praxou dokonca až 20, aby mohli plne vykonávať túto prácu. Zároveň ide o veľmi vysokú zodpovednosť, keďže v prípade chyby by ste boli zodpovední nielen za škodu, ale aj za ľudský život. Preto je vyžadovaná okrem vysokej znalosti vášho odboru ľudskej anatómie aj veľmi silná psychika a schopnosť robiť správne rozhodnutia pod tlakom. Akú kariéru si plánujete vybrať? Je pre vás plat najdôležitejší pri výbere povolania? Odpovede nám napíšte do komentárov. Tak to bude všetko na dnešné video. Dúfame, že sa vám páčilo a že ste sa niečo naučili. Ak áno, určite zanechajte like alebo odber, každú podporu si ceníme. Ak máte nejaké nápady alebo pripomienky, tak určite zanechajte komentár. Prajme vám pekný zvyšok dňa.